Nový starý most. Alebo starý nový most. Mrdá. Vraj tu chodievajú aj električky. No. Ale to ich mám viacej aj na záhrade. Mrdát. Ó, čo to tu je? Aha. Ale čo to má znamenať? Veď to je nechutné. Prstové bábky vynašli potulní bábkari, ktorí nemali čo jesť. Dodnes sú ich symbolom. Je noc, je práve bosorácky čas, keď hroby zývajú a morový dých soptí peklo. Teraz by som pil horúcu krv a páchal skutky, za kých by omdlel deň. No pokoj, idem k matke. Ej srdce, nezvrhni sa, Nerónova duša mi nesmie vstúpiť do hrude. Chcem byť k nej krutý, ale prirodzený, hovoriť dýky, ale nebodnúť ju. Môj duch a jazyk budú pokrytci, a keď... Robo? Prepáč, trošku som si ušiel. No. Veď to aj ten statív. Takže prstové bábky. A potulní bábkari, ktorí nemali čo jesť. Ale takéto hovadiny si vedeli vyrábať. Na to by ich bolo. Michelangelo, Leonardo, Donatello, Raffaello, haló? Alebo aspoň majster Splinter. Asi nie sú doma. Zrejme šli na pizzu. To sa radšej schovám pod strom. Umenie. Ty vole, kde to sme, ty vole? Ja ti nevím, Karliku. Tohle asi není ten Václavák. Počkej, tady je nejaká cedule, ja ti to prečtu. Hlavné nám... To bola raná ako z dela. Tak na zdravie, Pepíci. Čučorietka, no nevím, jak ty... No ja už to nedávam jako... To je moc na mne, ty vole. Mával som sviečku pod nosom, keď pršalo, aj fúkalo a... Po babách už pásol som, ale dodnes prší zúfalo. Krišpín dolina.